Dobrý deň, bača, som veterinár. Prišli sme otestovať vaše stádo. A do vlčej matere, čo tu obsmrdaš ty od kundes? Akým právom? Chod si domov testovať svoju starú a nám daj pokoj. No, je to nariadenie vlády. Počuj, Oplan, aký si na súkromnom pozemku, tak ťahaj kade ľahšie. A mimochodom mňa nejaké hry akciovej spoločnosti a to vaše divadlo vôbec nezaujímajú. Je to nebezpečná nákaza, musíme to tu všetko vydezinfikovať. Počuj ty, Pinokio, kým ťa stade vypoklonkujem, mám na teba otázku. Prenáša sa tá pliaga aj vetrom? Jasné, vietor ju rozširuje po okolí. A to sa mi potom uľavilo. Prečo? Lebo keď ste už teraz zavreli toľko hraničných prechodov, tak vietor už nemá žiadnu šancu. Ale to predsa nemá žiadnu logiku. Presne tak. A teraz už okamžite urýchlene opustí tento priestor. Viete, nerád to hovorím, ale je to super biznis a za ten judášsky groš musíme zlikvidovať všetko. Dunčo, trhaj! Trhaj! Chyť ho, Oplana! Ideš ty, beštia. Pomoc. Takto sa na vás musí, vy korporační barbari. A vy, ľudkovia, premýšľajte. Dajte odkaz všetkým politikom, sú nám na nič všetci.